Umeniu sa venujem novým médiám, soundartu. Väčšinou kombinujem nejaké digitálne prístupy so analogovými. Veľmi rád robím inštalácie a snažím sa zameriavať na inštalácie, ktoré sú voľne prístupné ľuďom a pracujú nejak vo verejnom priestore. Teda často mierim aj na light art festivaly a podobné veci. Keďže sa venujem na Slovensku novým médiám, nie vždy je to tu úplne najjednoduchšie. Povedal by som, že v príležitostiach na spájanie digitálneho umenia s verejným priestorom a tak podobne tu nebolo donedávna až tak veľa, čo sa postupne zlepšuje, ja sa to snažím využívať. Sú to veci, ktoré často plánujem povedzme aj rok a snažím sa priebežne rok pracovať na nejakej jednej práci, ktorú potom dúfam booknú aj festivaly mimo Bratislavy, mimo Slovenska. Takto som sa napríklad dostal s novými mappingami na Island, do Portugalska a iných krajín. Výstava Infinite Countdown. Moja motivácia pracovať na tejto téme bola ekonomická bublina a trochu taká neistota. Na jednej strane v médiách, ako je rozprávané o AI, aj medzi ľuďmi. Nejakým spôsobom je to technológia, ktorá je vlastne úplne neschopná a nafúknutá. A na druhej strane je to technológia, ktorá je hrozne schopná a budúcnosť ľudstva. Média, ľudia, trhy, všetko osciluje stále medzi týmito dvoma pozíciami. A mňa veľmi zaujímali posty na Reddite od ľudí, ktorí trpia niečím, čo sa teraz volá chatbot psychosis. Sú to posty od ľudí, ktorí sa často napríklad majú dosah na chatbotov, celku vysoko vyvinuté AI, s ktorými sa rozprávajú a ľudia často dostanú pocit, že to AI je nejakým spôsobom vedomé. Celá táto výstava je v podstate paradoxne, ale robená spolu s AI. Tieto texty sú podložené obrázkami, ktoré sú generované z AI. Používam na ňo nejaké vyrobené ešte lory, také kontrolnety, ktoré mi dávajú väčšiu kontrolu nad tým AI a generujem v podstate pixelartové tváre ľudí, ktoré vyzerajú trošku creepy, trošku ako tváre osvetlené počítačom. Je na nich veľmi vidno, že je to vygenerované AI. Mne sa napríklad páči, keď práve že používam čo najviac tú estetiku, ten fakt toho, že generujú tie obrázky z noizu. Ten noise je ako keby tak trošku vidno ešte na tých tvárach, štruktúrach, ktoré sa na nich objavujú a tak ďalej. Toto je celé ešte potrhnuté takými igelitmi, ktoré sú vlastne osvetľované LED-trubicami a pod nimi je nainštalovaná hra od AlphaGo. Pri šachu mohlo AI poznať všetky možné ťahy, ktoré vie spraviť, testovať ich a skúsiť zvoliť tie najlepšie, ale pri hre Go sa to nedá. Pri hre Go vlastne musí hráč používať intuíciu na to, aby ho vedel vyhrať. Tak túto hru, prvú, ktorú ten počítač vyhral nad človekom, som zväčšnil a je položená ako inštalácia na Zemi. A celé toto je vlastne doplnené inštaláciou z mojej predchádzajúcej výstavy, kde už som sa tiež venoval téme AI. A je to taký kvázi ironický výjav 7 malieb, ktorý zachytáva ako keby minulosť do budúcnosti ľudstva do singularity.